Jai Gurudev. Vítam vás na pokračovaní našej minisérie, kde sa venujeme 6 angam Sharanagati. Je to yoga 6 krokov, ktorú popisujeme tiež aj ako Shadanga jogu. Sharanagati nie je zameraná na zdokonaľovanie seba samého, svojich kvalít, vlastností, svojich schopností, ale na odovzdanie sa Bohu. Sharanagati znamená, že som sám, bezmocný. Nie som schopný pokročiť na svojej duchovnej ceste bez jeho milosti. Poďme si pripomenúť prvé 3 angy, ktorým sme sa venovali v predchádzajúcich 3 častiach tejto minisérie. Prvou angou bola Anukulya Sankalpa. Je to odhodlanie konať v súlade s Božou vôľou a spôsobom, ktorý je priaznivý pre našu duchovnú prax. Znamená to, že by sme mali robiť všetko to, čo je priaznivé pre našu duchovnú prax, svoju sadhanu, cvičiť atma kriya jogu, robiť púdžu, venovať sa kirtanu, sebe, čítať duchovnú literatúru, robiť džapu. Mali by sme proste nasledovať všetko to, čo nám náš majster a jeho učenie ukazuje ako techniky a spôsoby, akými sa môžeme približovať k Bohu. A týmito môžeme samých seba zdokonalovať na to, aby sme vytvárali podmienky na to, že sa približujeme k Bohu. Potom tu máme druhú angu a tá sa volá Pratikulya Varjanam. Je to pravý opak tej prvej angy, to znamená odhodlanie zdržať sa činov, ktoré nie sú v súlade s Božou vôľou a ktoré škodia duchovnej praxi. Dá sa povedať, že sú to všetky vzorce, myšlienky, slová, skutky, ktoré nás nielenže rozptylujú v našom jednobodovom zameraní na Boha, ale práve naopak nás od Boha vzdiaľujú. Ďalšou angou je Karpania. A teda uvedomenie si a prijatie absolútnej nemožnosti dosiahnuť realizácie Boha iba svojim vlastným úsilím. Je to pocit naprostej bezmocnosti a pokorného uznania vlastnej obmedzenosti. Nie je to myslené tak, že sme úplne neschopní a nedokážeme vôbec nič. Na to, aby sme úspeli, potrebujeme práve Boha a jeho milosť. Dnes si povieme viac o Maha Vishwas. Táto anga nám napovedá o tom, že potrebujeme absolútnu vieru v Božiu ochranu a milosť. Je to viera, že iba On samotný má schopnosť nás oslobodiť a že splní svoj sľub oslobodiť tých, ktorí u Neho nachádzajú útočisko, tak ako je uvedené v Čarama šloke. Sarva dharma parityaja mam ekam sharanam vraja aham tva sarva pápebhyo mokšaishyami ma súčaha. Vzdaj sa všetkej darmy a odovzdaj sa iba mne. Postaram sa o všetky tvoje hriechy, oslobodím ťa, nemaj strach. Týmto veršom Bhagavan pripomína všetkým na duchovnej ceste, aby mali dôveru, aby sa nebáli vzdať všetkej darmy a odovzdať sa iba jemu. Pretože takto dosiahnu milosť majstra, milosť gurua, a ak človek dosiahne milosť gurua, dosiahne milosť aj samotného pána Krišnu. Absolútna dôvera znamená tvoje podmienky, pane, tvoje načasovanie. Ja nestanovujem podmienky nášho vzťahu. Ani ma to nezaujíma. Ty to vieš najlepšie. A preto sa ti celý dávam. Budem naďalej robiť predpísanú činnosť a vyvarujem sa tej, ktorú nemám robiť a uvedomujem si svoju vlastnú bezmocnosť a závislosť na tvojej milosti, pane. No ale úprimne, keď príde na prax, je to naozaj tak? Sme úplne šťastní vždy v každej situácii a dôverujeme, že sa nám v živote deje to najlepšie? Dôverujeme tomu, že sa nám dostáva presne to, čo potrebujeme? Aby sme mali, aby sme nemali, aby sa nám dialo, nedialo? Častokrát zabúdame na to, keď je situácia ťažká, že máme mať presne takúto absolútnu dôveru, že sa deje všetko to, čo je pre nás najlepšie v tejto chvíli.
Naša vlastná myseľ nám bráni v chápaní a bráni nám v tom, aby sme sa dokázali skutočne hlboko ponoriť do tohto pocitu odovzdanosti. A preto by to mal byť určitý návod, keď sa vrátime k Ange 1, 2, 3, presne vieme, čo máme robiť, aby sme neprepadali tomu, čo nám naša vlastná myseľ diktuje a prípadne nás ťahá do nedôvery alebo negativity. Keď je situácia naozaj zlá, tak odporúčam vrátiť sa k činnostiam, ktoré sú predpísané, straniť sa tým, ktoré by sme nemali robiť, mať absolútnu dôveru, že naše úsilie je krokom vpred a kráčam oproti Bohu, ktorý ma niekde čaká. A následne 4. krok, absolútna dôvera, že sa všetko deje pre moje najvyššie dobro. V Bhagavad Gite, kapitola 12, verš 2, pán Krišna hovorí: Podľa môjho názoru sú na najvyššej ceste tí so silnou vierou, ktorí sú navždy pohotení mnou a uctievajú moju osobnú podobu so sústredenou myslou. Veľmi vám preto držím palce, aby ste sa dokázali neustále vracať k týmto angám a zapracovávať ich do svojej každodennej reality a uvedomovať si, kde stojíte, čo sa od vás očakáva a ktorá cesta je správna pre vás na to, aby ste jedného dňa dosiahli Božej milosti. Jai Gurudev.